Či máte radi sladké? A čo? Áno, aj. Čo znamená? Mám rád aj sladké, samozrejme, však ako každý. Ale aj slané, aj proste večer k televízoru, čokoľvek. A radšej k tomu televízoru to sladké, alebo teda to slané? K tomu televízoru radšej to slané. Dobre. A keď teda to sladké, tak čo? Väčšinou čokoláda. A akú máte radi? Akúkoľvek. No, ale že či mliečnú, alebo horkú? Skôr horkú, alebo orieškovú, alebo niečo na ten spôsob. A teda preferujete skôr to kupované, alebo domáce aj niečo teda pečené? No, čokoládu domácu veľmi nie, ale tak rôzne. Samozrejme, nejaký ten koláč určite domáci, nejaké tie oriešky väčšinou z obchodu a tak podobne. A doprejete si aj zmrzlinu? Áno, hlavne teraz zime. No, tak akože všeobecne sa pýtam. Áno, samozrejme. A teda ako často si ich doprajete? Či denne, alebo je to sporadicky skôr? Niekoľkokrát do týždňa, no. Nie denne, ale zase tiež nie nejak zriedka. A ako na vás pôsobí, keď si dáte to sladké? Aké to má na vás účinky? Nesledujem to. Neviem. Ste šťastný, alebo ste až baprie možno unavený možno z toho? Taký kľudnejší, spokojnejší, odhodlanejší. A čo sa týka nápojov, kupujete si aj nejaké sladené nápoje? Áno. A často? Alebo teda... Často nie, ale keď sa nám podarí ísť do mesta, do obchodu, tak určite aj nejaká tá fľaša s nejakými sladenými nápojmi. Ale akože skôr tak, že výnimočne, hej, k nedeli napríklad po obede? Napríklad. A čo sa týka čaju a kávy, tu si tiež sladíte? Áno. Ja kávu teda nepijem, ale čaj a sladím, áno. A čím? Medom, cukrom. A preferujete skôr ten med alebo ten cukor? Med. Domáci? Áno. Lesný. Myslíte si, že ten cukor má vplyv na vašu váhu, na vaše zdravie? Tak ako sa to vezme, no vyslovene cukor, že by mal vplyv, sa nedá povedať. Máš rada sladké sladkosti akéhokoľvek druhu? Úplne najviac. A akéhokoľvek druhu? Ktorý je to ten druh? Čo milujem, slivkové knedle. Takže teda preferuješ skôr teda tie domáce sladkosti? Mne to je v podstate jedno, len nech je to sladké a veľa. Domáce teda jedla také vyrobené, alebo teda... Ale väčšinou, áno, sladkosti mám, klasické rada, ja neviem, šulance a palacinky a také, ale aj klasické sladkosti, ktoré sa dajú kúpiť v obchode. Uh-huh, okay. Je to jedno. Uh-huh. A tie máš, ktoré najradšej, tie, ktoré sú kupované, typ? Rôzne také čokoládky väčšinou, ja neviem, buď Kinderka, alebo, ja neviem. Také väčšinou, nejaké, že... ja mám rada koláčky, plnkové koláčky, uh-huh. Takže aj také sladkosti. Uh-huh. Takže koláče také skôr. Uh-huh. Uh-huh. A máš rada aj zmrzlinu, alebo zmrzlinové poháre, alebo skôr také nejaké ovocné poháre? Keď už, tak potom tie rôzne ovocné drene, čo sú jahodová, jablková, uh-huh. Také, ale veľmi nemusím tie sladkosti, takéto zamrazené. Uh-huh. A keď si teda dáš to sladké, tak ako často si ho tak zvykneš dávať? No dneska som jedla iba sladké. Začala som grísom, slivkové knadle a čokolády. Takže úplne hrozne nezdravo zle. Ale na tebe to teda nie je vidieť. No, tak to som rada. A povedz mi, že prečo si teda dávaš to sladké? Že čo to s tebou robí? Aký to má na teba účinok, vplyv? No, hovorí sa, že cukor je energia, ale zároveň to zaťažuje veľmi aj žalúdok, aj to rozmýšľanie, ale sladké mi tak viacej pasuje na ten jazyk. A keď si nedáš sladké, máš alebo pociťuješ nejaký deficit? Nie, to určite nie. Nie. To určite nie. A čo mám ešte extrémne rada, tak to je dyňa. Červená dyňa. A to som schopná jesť celý deň non-stop. Tak to je taká tá dobrá, zdravá sladkosť. No, tak po týždni. Už to má človek celkom dosť, ale to sa nedá prejesť. Máš aj pocit, že máš aj nejakú závislosť už vybudované na tom sladkom? Po správnosti by som sladké nemala vôbec jesť. Ale asi je to už určitý druh závislosti, aj taký najmenej škodlivý si myslím. Uh-huh. Ale určite je to nejaká závislosť už, uh-huh. Myslím. Uh-huh. A zvykne si aj sladiť teda nejaké nápoje, čaj, kávu? Áno, určite, ale snažím sa používať buď hnedý cukor. Hnedý cukor. A med?
alebo trstinový. Med, pokiaľ není k dispozícii cukor, tak ten med, ale napríklad do kávy a tak, to si dávam cukor. Čo sa týka sladkého, či máte radi sladké? Veľmi. Veľmi mám rada sladké. A čo? Všetko. Sú to skôr teda nápoje, alebo sú to teda nejaké cukrovinky, alebo nejaké kupované niečo, alebo domarače pečené? Nápoje sladké nie, ale sladkosti ako čokoláda. Teraz sme práve boli na zmrzlinu. Koláče tiež často doma pekávame. Takže takéto. Máte radi aj tak akože sladké ovocie a takéto veci? Áno, aj ovocie sladké mám rada. Jablčka hlavne. To máme doma najradšej, jablčka. Áno. A ako často si doprajete sladkosti? No nejakú maličkú sladkosť každý deň. A prečo? Prečo to potrebujete? Čo vám, čo to s vami robí? Proste tak si pomaškrtiť. No, tak si spríjemniť deň. No. A keď si nedáte, máte pocit, že to pocítite ako nejaký deficit, že jednoducho vám to chýba? Niekedy trošku aj hej. Niekedy to nahradím ovocím a niekedy na to zabudnem a niekedy si proste len tak pomaškrtím a tak sa dobre pri tom cítim. A máte pocit, že sú tie sladkosti to sladké návykové, že je to... Určite áno, určite. Je to proste sladká chuť, na ktorú si človek zvykne. A sladíte si napríklad aj čaj, kávu, teda takéto nápoje? Už nie. Sladila som si, ale už si nesladím už pár rokov. A prečo ste s tým skončili? Lebo sú to jednoduché cukry a čím ich je menej, tým je to lepšie. No. A keď ste si sladili, tak ste si sladili skôr čím? Bielým cukrom. Potom som prešla na hnedý a potom som ho vynechala úplne. A ako na vás pôsobí, keď si dáte to sladké? Tak ako je to príjemné. Sladké to je príjemný pocit. A myslíte si, že ten cukor má vplyv na vaše zdravie alebo na vašu váhu? Určite. Určite áno, samozrejme, že viem, že cukor odoberá z kostí vápnik, že teda mali by sme ho čo najmenej, aj tie sladkosti. No tak každý deň zhreším s nejakou maličkou sladkosťou, ale viem, že to nie je správne. Takže sa pýtame, že či máte radi sladké? Ja určite áno, to je moje obľúbené, kvázi, viac to mám rada ako slané. A vy? Ja veľmi nie, ja radšej na slané. A keď, tak čo máte radi? Študentská pečať je môj favorit, určite. A čokoládky, no, môže byť. Ale aj ja nemám nejaký obľúbený taký, že všetko. A preferujete teda viac tie kupované sladkosti, alebo teda radšej niečo doma upečené? Aj, ale na pečenie málo je času, takže skôr asi také, že kúpne niečo. A sú teda skôr tie čokolády, alebo sú to nejaké keksy, alebo si doprajete niekde nejaký koláč, keď sa dá? Keď sa dá, tak si doprajem koláč. A keď nie, tak keksy aj čokolády. A skôr tie keksy popri práci. No ja najlepší koláč klobásový, ako hovorí aj môj manžel, takže že tam, kde je klobasa, tak to môže byť. Hej. Ako, ja mám rada sladká, ale proste nejak to nepreferujem. Hej. Ja proste, keď zjem nejaký kúsok čokolády, za tým si musím dať niečo slané. Nejaký kúsok syra alebo niečo proste vždycky za tým musí ísť. Myslíš, čím to je spôsobené? Neviem, asi možno... tými chuťovými pohárikmi, neviem, že možno, že človek potrebuje ten cukor do tela dostať aj nejakým spôsobom, že aj keď si kúsok tej čokolády dá, ale proste mne to po chvíli príde také, že potrebujem to niečím zajesť tou svojou obľúbenou chuťou. A ako často si doprajete tie sladkosti? A prečo? Oj. Ja aj každý deň. Ako nie je to vo veľkom množstve, je to stále. Určite potrebujem nejaký keksik cez deň v práci, aby vážne, ako spomenula mamka, že ten cukor potrebujem kvôli tej energii. Ale zvyčajne tak cez ten víkend určite aj nejaký koláč upečiem, alebo takto, že čokoládku zjem. Takže každý deň, určite. Myslíte si teda, že už máte aj tak ako vybudovanú závislosť na tom? Áno. Neviem si predstaviť bez toho. To má po svojej bábke. Neviem si predstaviť bez toho. Ja aj rada cvičím, takže... Nič nie na vás vidieť, no? Práve to, že ja rada cvičím a veľakrát som mala aj diety, ale toto určite nevylúčila som. Toto stalo, ostalo to sladké. Tým pádom si asi sladíte aj nápoje, si myslím, ako čaj a kávu. Nie.
Nie, toto zás nie. Kávu nie, ani čaj veľmi nemám rada sladký. Skôr tak čisté. A sladené nápoje obľubujete? Nápoje, áno. Áno, skôr ako takú minerálku, skôr si dám nejakú takú ako Fantu, kola alebo takto, a ako minerálku. A máte to ako pravidelne, že to pijete cez deň, celý deň tu teda tie sladené vody, alebo je to on teda skôr tak ako za ten deň nejak niečo výnimočné, že on zapijete niečo? Cez deň ani nie, cez deň sa tomu vyhýbam, cez deň skôr tú minerálku, tým, že som v práci, aby som nepila zase až tak často tej sladenej vody. Ale dám si vždy, keď večer prídem, si vždy dám niečo sladké. Čo to potom s vami robí, keď si dáte to sladké? Tak určite ma to tak nakopne, je to fakt dobrá káva, nejaká tá energia. Ale tak tiež otvorí mi to tie chuťové poháriky, že potom už zvyčajne dostávam chuť aj na tú čokoládu a takto. Nápoje. A toto je výnimka teraz, k tomu burgeru to bolo akože doplnok a ešte som to ani neotvorila, lebo ja len ako čistú vodu pijem a proste a nesladený čaj a kávu takisto nesladenú, že vlastne vôbec cukor ako u nás vydrží strašne dlho kilo cukru.